Muž, ktorý surovo popravil 3 ľudí, strávi za mrežami 23 rokov a 4 mesiace. Akceptujeme rozhodnutie súdu, i keď teda môžem povedať, že mne po 23 rokoch ani otec, ani brat z mŕtvych nestanú. Tieto dve ženy vedľa seba stáli po celý čas, boli si oporou, veď jedna prišla o otca, druhá o manžela. Novembrové ráno pred viac ako rokom im zmenilo životy od základov. Firma, ktorá prišla v priebehu minúty o 3 spoločníkov, zostala na ich pleciach. Nejak prežiť človek musí, lebo má ďalšie záväzky a tak ďalej. Bol to chladnokrvný čin. Ivan Homola prišiel od bývalých spoločníkov žiadať 300 000. Tvrdil, že to je jeho podiel vo firme. Keď nesúhlasili s jeho návrhom, vybral zbraň a na každého 3-krát vystrelil. 64-ročný Milan, jeho syn Marián a 46-ročný Adolf zomreli pred očami manželky najmladšieho z nich. Videla, ako trojnásobný vrah pokojne odložil zbraň do kufríka a počkal na políciu. Prečo ste to urobili? Čo sa tam stalo vlastne? Prečo ste to urobili? Nemám odpovedať. Prečo ste ich zastrelili? Nemám odpovedať. Homola pre seba žiadal nižší trest. Bránil sa tým, že sa priznala s políciou, spolupracoval. Jeho príbuzní, ktorí na pojednávaní nechýbali, proces komentovať nechceli. Nie, nič, nebudem sa vyjadrovať. Vzhľadom na okolnosti prípadu osobu páchateľa je to dosť. Trestom pre vraha bude nielen väzenie. Manželke a dcére obetí priznal Senát dokopy 120 000 eur ako nemajetkovú újmu. Po najmladšej obeti zostali 2 malé dcérky. A najmä som spokojný za poškodených, že im bola priznaná nemajetková újma. On nemá žiadne peniaze, všetok majetok previedol pred vraždou v rámci prípravy na vraždu, takže ide len o morálnu satisfakciu. Z Banskej Bystrice Katarína Kováčiková, televízia JOJ. Nech sa páči.